že máte strach, že se nás bojíte. Bojíte se změny. Nebudu vám říkat, jak tohle všechno skončí, ale řeknu vám, jak to začne. Jaj, je to nádhera. Zime, všetci sú šťastní a spokojní, to je nádhera. OK. Keď už nič iné, aspoň toto je nádhera. Tak poď. Máš polamaný jazyk a polamané zuby, keď skúšaš zarepovať tento beat. Bro, nedá sa ti to, jebe sa ti to a lepí sa ti to jak lepí. Nevadí, pustím ma k tomu, pustím ma k slovu, pustím ma k promu. Ej, voľný jak holub, napíšem slovo a neodpaknem to jak hentengel. MRS nesere nikoho, naopak hudba, ktorá sa nedá nemilovať. Strapo na sere každého, stačí len keď mu to dovolíš povedať. Čekuj, nepovedal som, že by som nechcel byť top v mojom meste, byť boh v tvojom meste, spí. No, daj mi skreče. Je motivovaný predovšetským túžbou po víťazstve. V tejto túžbe podliehať nezdravým emóciám. MC, sladký je cuker MC. V úvozovkách inteligent podliehať rôznej agresivite, nenávisti k súperovi a tak ďalej. Vôľa po víťazstve spôsobuje, že sa snaží toto víťazstvo dosiahnuť aj často ezotericky nedovoleným spôsobom. Neber to iba jak vlastné intro, musíš to vedieť a cítiť sám. Kedykoľvek idem s tým beatom, vieš, že to není len ušný klam. Ja nehovorím, že mám top flow, to ty hovoríš, že mám top flow. Preto ťa nesklamem a pokým neskapem, neklesne medzi tých kokotov. Teraz to možno nevidíš, ale aj vďaka tebe tu stojím stále. Aj vďaka tebe som stále v práve, aj keď som už neraz mal na mále. Predo mnou majka, za mnou stena, nemôžem ustúpiť, už sa to nedá. Kto nemá gule, ten vždy prehrá, no ja sa poraziť nedám. Řeknu vám teď jednu věc, na kterou jsem přišel za tu dobu, co jsem tady. Napadla mě, když jsem se snažil zařadit váš druh. Uvědomil jsem si, že vlastně my jsme lék. Budoucnost patří nám. O čem mluvím, je náš svět. Řekl bych, vítej ve skutečném světě. Zase si měl sen, kde si vyděsil bělochyca? Ale já jim říkal pravdu. Kolikrát ti mám opakovat, že nemáš o říkání pravdy bělochumanistní? Rozumíš mě? Raz na to dojdeš, no a ja tam budem s tebou, lebo sa ti budem smiať, ak ešte žiadne oko nevidelo. Raz dojdeš na to, že ne všetko sa dá pochopiť a že ne každý ochotný je ochotný byť ochotný. Pochop len to, že máš tu povinnosť byť zodpovedný a že tvoja zodpovednosť sa zrkadlí v hodnotení, ktoré zostavujú len ty v úvodzovkách hodnoverný a ty môžeš len sledovať, jak sa na tom hovno zmení. Tiež som bol nasraný, keď hovorili, že to príde, jebal som na nich, sústredil som sa len na svoj príbeh, zažil som veľa dobrého, ale aj zlého, ale tak je to už dneska nachystané pre každého. Aj pre toho nemastného, neslaného, skurveného, aj pre toho spokojného, šťastného a veselého. Aj pre teba, aj pre mňa, aj pre mačku, aj pre psa. A raz možno dojdeš aj na to, že prečo je to tak. Ja to ešte neviem, takže ti to neviem povedať. No keď na to dojdem, tak informujem aj teba. Nemusíš sa vôbec báť, že budem zatajovať. Ak raz na to dojdem ja, tak dojde aj na teba. Treba šíriť svoje skúsenosti ďalej do sveta, odozdávať svoje múdrosti do svojho okolia. Celé je to jednoduchšie, ak je to tímová hra. Raz na to dojdeš aj ty, ak som na to došiel ja. Raz na to dojdeš, no a ja tam budem s tebou, lebo sa ti budem smiať, ak ešte žiadne oko nevidelo. Raz dojdeš na to, že ne všetko sa dá pochopiť a že ne každý ochotný je ochotný byť ochotný. Pochop len to, že máš tu povinnosť byť zodpovedný a že tvoja zodpovednosť sa zrkadlí v hodnotení, ktoré zostavujú len ty v úvodzovkách hodnoverný a ty môžeš len sledovať, jak sa na tom hovno zmení. A dojdeš na to, že ne každý kamarát je super, občas sa ti z neho môže kľudne stať aj silný super.
super. Tak radšej nebuď taký naivný a trochu uber. Kto hovorí, že musíš mať kamarátov v každom klube? Skús pochopiť, ak chápem ja, nezamieňaj zámena. Nehovor nahlas, ak nevieš nič dobre povedať. A neukazuj prstom na tých, ktorí sú až tak bohatí, že keď idú vybrať prachy, nestačia im bankomaty. Ne, to sa nepatrí, lebo hneď raz, dva, tri, bum. Nevieš kedy a kde, vieš len kto to zaplatí. A nikto na to nedojde a zabudni na dôkazy. A ak budeš mať šťastie, pri najlepšom pôjdeš do basy. A nikoho to netrápi a drž piču a kúkaj na zem. Nevykrikuj pičoviny od tej dokonalej vláde, lebo keď to budú počuť a oni počujú všetko, utiahnu ti oprátku a rozženú ti obecenstvo. Raz na to dojdeš, no a ja tam budem s tebou, lebo sa ti budem smiať, ak ešte žiadne oko nevidelo. Raz dojdeš na to, že ne všetko sa dá pochopiť a že ne každý ochotný je ochotný byť ochotný. Pochop len to, že máš tu povinnosť byť zodpovedný a že tvoja zodpovednosť sa zrkadlí v hodnotení, ktoré zostavujú len ty v úvodzovkách hodnoverný. A ty môžeš len sledovať, jak sa na tom hovno zmení. Toto si pusti, keď budeš sám doma a bohatý. Zavri všetky dvere a okná, zaťahni rolety a závesy, vypni svetla, aby ťa nikto nevidel a dávaj so mnou. Dnes iba ja, úspech iba ja, teraz iba ja, rešpekt iba ja, nikto iba ja, ne ty iba ja, ne on iba ja, ne vy iba ja. Nemusíš tu klamať mňa, pozri sa do zrkadla, povedz sebe samému, že nechceš chvíľu pokoja, že nemáš chuť vypadnúť, keď sa nedá zapadnúť, vyjebať sa na všetko a zahodiť to za hlavu. Buď chvíľu sebec a prestan byť herec, zabehni to kvôli sebe, jak solový bežec. Na chvíľu jeb na to, kto má aký mešec, ty kekec, zarábaš aj tak iba na seba, tak ser na debet. Zaši sa niekam, kde ťa nikto nevidí, neboj sa, izoluj sa od tej spoločenskej buriny a uvedom si, že to nerobíš jak jediný. Sú miliardy živočíchov, čo to už pochopili. Zápal, iba ja, úsilie, iba ja, odmena, iba ja, sám iba pre seba. Keď urobím iba ja, tak zaslúžim iba ja a neverím, že iba ja myslím len na seba. Hyeny by ma hneď roztrhali na kusy, keby som aspoň jeden deň v roku nebol sebecký. Niekedy treba kúkať len na svoje problémy a zrazu zabudneš na to, že existujú ostatní. Nedá sa stále iba rozdávať sa naokolo, to by vážne bolo radosti iba pre málo koho. Občas treba kúkať aj na seba, byť kokot, mysleť na svoje hovno a okrem toho na nikoho. Dajte mi pokoj, hovada, nejsom váš pasák. Ne, niektoré veci si musím vyriešiť ja sám. Hovná, čo nechcem vysvetľovať vašim masám. Ne, občas som trochu nechutné sebecké prasa. Dnes iba ja, úspech iba ja, teraz iba ja, rešpekt iba ja, nikto iba ja, ne ty iba ja, ne on iba ja, ne vy iba ja, zápal iba ja, úsilie iba ja, odmena iba ja, sám iba pre seba. Keď urobím iba ja, tak zaslúžim iba ja a neverím, že iba ja myslím len na seba. Potřeboval jsem trochu klidu a ticha. Ležím na gauči v rohu obývačky, všetku svoju energiu sústreďujem do ovládačky. Že ak sa mám, na to sa ma ani nepýtaj. Som rád, že som tam, kde som a že som unikát. Nemôžem zastaviť a sumarizovať svoj život, kebyže to robím stále, tak mi jebne a som mimo, idem. Lebo dôležité je ísť dopredu, žijem, lebo nemám čas furt čumeť dozadu. Že ak sa mám keket, mám sa jak nikto iný. Že ak sa mám keket, jebem na kekeciny. Idem ďalej, lebo stáť a rozprávať vie každý. Idem svoje a nekopírujem cudzie sračky. Nemám čas zastaviť, spomínať a fňukať a lutovať sa dokola jak tupa kurva. Lebo ja potrebujem žiť a potrebujem byť ten človek, ktorý žije bez výčitiek ako hitman. Nechcem dookola rozoberať svoju minulosť a potrebujem pokračovať a udržať plynulosť. Bežím, lebo viem, že aj čas beží a verím, že som vyvolený, pretože nemôžem sa nechať zlomiť pod tým tlakom, tak jak nemôžem sa nechať zložiť pravým hákom. Ja stojím na nohách, ale nohy bežia a pozerám len dopredu a minulosť je mŕtva. Že jak sa mám, pochodujem a budujem ďalej a sústreďujem sa len na tú svoju alej. A prší a sneží a fúka vietor a niekedy je za